Takže čaute všetci, máme na Ready Player a dneska si zahrajeme War Thunder a budeme hrať s tými tu tankami. 5-7 battle rating. A budeme hrať asi s panterami. Lebo mám tu takú misiu, taký objektív tu máme. 40 tanky zničiť. Tu môžeme dostať veľa dobrých vecí. Oh, čo? Tu výkoľko chyba. KV Ace Tankman. 11 tanky mi treba zničiť. 10 000 XPčka. Flakpanzer. Flakpanzer jedna musí mať. Ten tank som použil na ničenie ostatných tankov, nie na lietadla. Dobre, takže toto môžem zrobiť dokedy. Flakpanzer. Players defeated? Čo je Flakpanzer 1? To je ten prvý tank. Dobre, tu môžem dostať veľmi dobré veci z toho. Nice. Dobre, takže... 3 minúty som nič nerobil, ideme hrať, môžem môcť. Čo robím za glúposti? Čo kúkam achievementy o srane, či čo to je? 47! Uuuu, yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about! Áno, strašne nahlas toto War Thunder. Lebo ja kúkam toto videa, že či sa dobre nahral zvuk alebo dačo. Tak si to musím dať hlasnejšie, lebo je nastavenie ono, zvuku inak. V nahrávaní, jak mám v týmto. Lebo mám audio výstup minus 30 decibelov a to je skoro rovnaké, jak normálne, čo mám mikrofón a to je na nulke. Lebo mám inak nastavený mikrofón. Takže to je načisto potichy, takže si musím zväčšiť hlasnosť a teraz mi ide odpaliť uši. Nice. Takže pôjdeme tak, kde do stredu. Máme top tier, hej, takže nemal by som sa čoho bať, ale aj tak musíme byť opatrný, lebo nechcem robiť glúposti a niečo zdechnúť. Na prvý tank, ktorý bude určite nejaký koncept 3. Hej, takže... Hej. Nechcem ono. Nechcem robiť takú glúposť. Nechcem ísť veľmi proti tigrom, hej, lebo... Tam sa dá toho veľa pokaziť. Ale také šermány ničí, to je celkom zabava. Som mohol robiť celý deň. A musím si dávať pozor na tento ľahký tank, ktorý už tu není. Takže si už nemusím na neho dávať pozor. OK. Takže ja si tu počkám na ľudí asi. Serus. Mohol som kus viac takto? A to vyzerá dobre. Prečo vystrelil po ňom? Dobre, mám 4 tanky zničené. Top tier profesionálny Tiger hráč je nedobre pre ostatných. Dobre. OK, tak toto. Neviem, pantery majú proste také divné armory, že neviem čo je čo na nich. Keď sa normálne na nich pozerám, neviem čo je čo. To buď som slepý, alebo som totálny degeš, ale... Neviem. Hej, proste ja tam trafím stále ten armor. Ktorý má dobre naohľovaný a teraz asi zdechnem. Ide, vyskúšam ešte toho pantera zničiť. Viete, strely z tigra nemôžu zničiť ten panter, neviem prečo. To asi tak by mysleli tie pantery, že by nemohli sa, ono, nemecké tanky ničiť. Aba neviem čo. Serus. Neviem, či môžem strieť cez túto budovu. Asi nie. Dobre, dovidenia. 5 tanky zničené, ja nie som prvý, prečo nie som prvý? Sme viac asisty a také veci, okej. Okay. Ďaleko asi nedojde. Čo som trafil zas? Alebo skôr, čo som netrafil? Ach, jaj. Mal som mať 7 killy už mať, ale som nerozbil ten tank. Nevadí, no. Môžeme zničiť lietadlo. Alebo aj nie. Nezničíme ani lietadlo, nice. Toto bola dobrá hra, veľmi dobrá. Sme boli najvyšší tier z celej hry a mali sme dobrý tank, takže to bolo celkom v pohode. Dobre. Takže ideme ešte raz. Only victory missions won. Battle activity not less 70%. Achievements obtained. Takže toto musím robiť z anti-aircraft.
A toto musím robiť s lietadlom proti zemi. Takže toto sú celkom jednoduché misie. Ostwind a Ostwind 2 nie sú v týmto, dobre. Takže nehrajem tieto tanky, budem hrať Panther. G, A a D. Máme iba Ačko. Keď ideme stále na jeden bod, tak to je veľmi dobré. Lebo sa nemusím veľmi sústrediť na ostatné, ale musím aj tak dať pocit, že by nešiel takto z boku. Hello. Hello Mario. What? On sa tam objavil, či som oné? On tam bol furt? Ja neviem trafiať oné tlačítka na myši, či na onej klavesnici. Nie. Nie. 34, please don't. Prvá sa mi opravuje asi, OK, máme dosť, dobre, máme všetko opravené, čo mi treba. Môžeme ich zničiť. To je veľmi dobré. OK. Tu je ešte jeden tank. Jo, je tu, OK. Už tam není. Nice. Za chvíľu budem mať update na vodko, takže asi zahrajem ešte jednu mapu nad tým. To bude Sand River, ak sa nemýlim. Hral som iba dva hry, dám ešte jednu. Akurát vtedy by sa mi malo updatenúť vodko. Nice. Neviem, čo sa tu dostanem, keď to zrobím. Dostanem asi tých úvod odstrelenie mikrofóna dopreč, alebo ja neviem čo. Dobre, neviem čo za to dostanem, ale dúfam, že to bude dačo dobre. Rýchlosť prebijania 8,9, 9,2, 9,1, 8,8. Odkedy? Počkaj, ja sa musím dať čo pozrieť, počkaj, takže crew. Daj, to sa na nič nepozriem. Sa mi zdá, že na tým Panther G mám lepšie crew, jak na Tiger Hyena, lebo tu mám level 92 a tu mám iba 80. 61, 63, 61. Tieto tu 3 sa mi zvyšujú načisto pomaly, lebo tu hrajem... S tými tu hrajem väčšinou iba keď sa mi tento zničí, alebo tento zničí. Hej, a toto je proste low tier, takže toto nikdy ani nevyžívam. Toto iba mám proste, že by som mal plné ono. Že by to nevyzeralo, že tam nič nemám. Alebo kebyže hrajem realisticky, takže by som tu mal dačo. A keď hrajem realisticky, tak si to zmením za ono. Za Waffenträger, takže... Toto tak sa hrajú, keď hrajete 5-3. A 5-3 sa neoplatí hrať. 5-7 je najlepší nemecký tier. By som povedal. Ideme asi na Ačko. Lebo ide to náš Tiger. Keď tak ho opravíme, alebo dačo. Keby náhodou nemal veci. To sa mi zdá, alebo sa to dá opravať všetkých teammateov? Nielen tých v tej vašej onej. V tým skvade. Lebo sa mi zdá, že som opravoval aj modrých. Takto. Dovidenia. To som si inak typol, hej, ja som profesionál v tej hre, ja som totálny slabko, ale okej. Dobre. Takže čo tu máme ďalej? A kilometr a pol, neviem či ho prestrelím, ale dobre. To som ani netrafil, okej. Nebudem skúšať, hej, akože som tu na základni, takže by som mohol strieľať koľko chcem, ale... Načo? Ja neviem, kde strelili, lietajú. Že by až tak? Nie, to tam nedoletí. Dobre, takže musím skúsiť vyššie, keď chcem mu trafiť väžu. To nebola väža, to bol druhý pás. Vyššie? Nie. Ja tam pôjdem ku nemu. Bližšie, že by som videl, čo strieľam. Že by som videl, čo robím. Mám asist. Dobre, že som tam vyšiel. Ja rád tak chodím na asisty. Že by som lepšie vedel, že dostanem ten asist. Ale on ma takto trafil tu. Mi odstrelilo polovicu tých oných. Bonusových armorov. Ktoré veľmi nepomáhajú, ale pomôže to, keď ide proti vám neviem čo. Napríklad one. High explosive. SU. Commander Dryer. No tak tá Gunner, on to nezdechne, on je týkovo z železa. Odkedy sa tam dá prestreliť? Ale ako... Hej, nedá sa. Neviem, čo sa tam stalo. Je to celkom sus. Oh. Oh. To čo hrajem? Ja som týkoho teraz, neviem čo, ja teraz idem bomby normálne. Ja ničím, no toto je kanóny, jak neviem čo. Teraz dáme pasia. Ideme. A to je sus.
Bum. Tam je SU? Neviem. Ale viem to, že ho rozbijem. OK. Dáme tu artilériu. Ha. Dobre, tu by ma nemohol nikto zničiť takto, kebyže som. Kebyže takto prejdem. Jasné, vedel som, že tam je. Rýchlo to musím otočiť. Tak neotočím. Tu je T-20. Mal som zobrať Panther D, lebo tu nemám žiadne kamufláže, mám tu iba štandardnú. Tu mám skoro všetko, myslím. Waffeltrainer! Kamír! Luxchus. Easy. Dobre, sme prví v týme. Není jumbo. Dobre, takže tu ide taký tank. Ktorý by som bol veľmi rád, by som bol akby... Veľmi rád by som ho zničil. Som chcel povedať. Hop. Oh no. Toto je zle. Nie, nie je to zle, je to dobré. Oh. Smoky pomáhajú. Toto sa... To čo je toto? On je po mne ešte. Môžeš prestať. Okej. Prehrali sme. Ale... Ja som mal celkom dobrú, to je hlavné. Reward for participating in the mission. Akože nie je to nič moc, hej. Ale aj tak je to celkom v pohode. A koľko máme killy? 7. Takže na tejto misii by som mal mať už 14, okej. Takže to bude asi všetko. Takže ak sa mi dopačilo, dajte like, ak nie dislike, napíšte komentáru, čo si myslíte o tomto videu. Ak nemáte odber, tak by som vám rád, tak by ste ho dali a vidíme sa v ďalšom videu. Zatiaľ čus.